mohli definitívne spustiť projekt bezplatného cestovania vlakom pre žiakov, študentov a osoby staršie ako 62 rokov. Turn down for what? Za železničnú dopravu. Bezplatnú prepravu detí do dovršenia 15. roku, bezplatnú prepravu žiakov a študentov denného štúdia do dovršenia 26. roku veku a potom bezplatnú prepravu osôb, ktoré dovršili vek 62 rokov.